No, zdravím všetkých pri novom videu. Ohľadne osvetlenia menší problém. Chýba mi žiarovka jedna, nevadí. Takže bude treba nejako vymysleť, ale postavil som ďalší príjimač. V podstate jedno lampovka, ale na toto usmernenie je druhá lampa. Tá sa dá vymeniť diodou, takže preto napíšem do nazvania príjimač s jednou elektrónkou. Lebo tak, aby jednoduchšie sa to zdá. Toto sa dá normálne diodou zameniť. Ja som proste dal lampu, lebo som chcel. No, čo to má byť? Takto som raz uvidel takú zaujímavú schému tohto príjimača DKE38, nemecký príjimač, kto pozná, ten pozná. A sa mi zdala tá schéma nejaká dosť jednoduchá. Tak som sa rozhodol, že vyskúšam, ne? To je tá schéma, keby... Kto? Niečo takéto som postavil, to už mojej stavby, ale bola podobná tá. Sa rozhodol, to spravím. A prvá vec, je vezmem ECL11, no. Mám jednu a tá robí také nevysvetliteľné hovadiny. Tak som tam použil túto PCL86. A ide dobre, no. A ako usmerňovačka je tam teda nejaká PY dačo. Neštval som sa nejako s tým. Hej, áno, sú to televízne elektronky, žhavie nebol problém. O tom poviem neskôr. No, teraz je spravená tá vec na dlhé vlny, ale má aj stredné vlny, ešte som nespravil prepínač. Tu je dole taký kontakt, aj tu je kontakt, teraz je na dlhých. Keby ho dám na ten úplne spodný, tak je stredné. No, ale mám to na dlhých, proste tak, že prečo nie. Ešte anténu niekde zobrať. A anténu teraz nemám. No. Takže kondenzátor, hej. Klasika 2 ladiče. Maličké. Takto. Tieto malé ladiče plastové. Jeden na spätnú väzbu, druhý na ladenie. Tam je tá usmerňovačka a tu je tá PCL-ka. A žhavenie teda som spravil tak, že tam je kondenzátor ako regulátor prúdu. Hej, tu je vidno ten 4 mikrofarady. Takto cez žhavenie na druhú lampu a na druhú stranu. Je to univerzál, musím informovať. Takže áno, na celej tej kostre bude fáza, ak to zle zapojím do zasúky. Neradím to nikomu robiť, nech tam dajú aspoň trafo nejaké anodové. Mne došli trafa anodové. Mám vlastne takéto, ale toho škoda. Takže som musel spraviť univerzál. No. Ako reprak mám proste takýto reprak. 4 ohmy, 3 W, myslím to bol. A jak výstupné trafo som dal siečové, malé. Pre tie príjimače to stačí v podstate, však tam taký šum na tých stredných aj dlhých vlnách. Že nikto si ani nevšimne, že tam nejaké iné trafo je. No. To je z flašky a tu je normálne. To je teda spätná väzba, tu je ladenie, som si hovoril. No. Teraz to zapnem, anténu, zasúku. No, je to nažhavené. Boli s tým problémy, pretože som si nevšimol, že som tam mal osadenú EY81 namiesto PY82 alebo 8. Teraz presne neviem. Takže to nešlo. No, dal som tam správnu lampu. Tu je efekt spätnej väzby. Ladenie. Pierwsze ośnieżone kilometry poza lodowcami. Tak. Ośrodek Diabolewska, niedaleko Toto je Polsko. Weekendy i środy. Pozostałe dni tygodnia młodzieżowej seniorskiej. Vyberavosť to má dobrú, ale iba pri zapnutej spätnej väzbe. Bez spätnej väzby tá vyberavosť neexistuje. Úplne nulová. Zaujímavá vec je toto. Tak ale ide to, hej. A spätnú väzbu tomu fakt treba. Akože... Toto je hlasitosť bez. A toto je S. To były aktualności programu pierwszego. Takže ako, no. Chápete, spätná väzba sa oplatí. Minimálne tomuto príjimaču je tu teda robená tak, že tu je ďalšie vynutie a je tam ladič. Obidve cievky som dal 200 mikrohenry. Táto môže byť asi aj 100.
neviem. A táto je 200 som dal, obidve. Neštval som sa s tým a ide tá spätná väzba pekne. Tu je teda tá PCL86. Tak to skúsim nejako ešte dať. Kto chce, nech skopíruje. Funguje to fakt dobre. Tuto má byť minus 12 V, tuto má byť 0 V. Toto je tá kostra. Tuto. A toto je minus 12 V. Iba tak pre info. Aby niekto tomu rozumel. A je tam to preto, aby na prvej mriežke bolo minus 12 V. Na prvej mriežke pentódy. Lebo tak treba. No. Tieto kondenzátory som dal, hej. Po lampe prvá polovica dvojitého kondenzátoru, druhá polovica a tak dajako. Neviem, jaký som tam vlastne dal. Dal som to, no však tento som dal, nejak som to spojil. Toto som, myslím, prepojil na sem, tento mínus, aby to išlo. A tento kondenzátor som dal nejakých, koľko? 400 mikrofarad, alebo tak. Tu stačí kľudne na tých nejakých 16 V zohnať, malo by to ísť. A to je teda všetko. No túto sievku som nedával. Hej. Ja to mám rovno na ladený obvod a ako uzemnenie používam sieť. Ide to dobré. A po spacerze zajrzymy do apteki pozdrowić skurczeniot. Počujete, Tyle środków na skurczaty. Vlastne to je. Ukázal by som aj príjem na stredných vlnách, ale nechce sa mi to prepajkovať. Mám niekde natočené, jak to chytalo hlasno dechovku, českú myslím. Nejako dvakrát, keď som nejaké antény robil. Je to nesmierne citlivé na antény. Akože dám 5 metrovú, chytím napríklad Rusko, dám 10 metrovú Rusko, nechytám a chytám dechovku. Toto vyberavé s anténami hrozne. Ja mám teda aj v sérii s anténou mám kondenzátory 2 na 80 piko. V sérii s anténou, akože oddelovač od antény. Si môžem vyberať, či chcem 40 piko oddelovač alebo 80. Pomáha to s vyberavosťou. Takže asi tak. A tento 30 piko. 30 pikofarad. Ten tam dajte, išlo mi to s ním lepšie. No a celá tá vec ide teda od 230 V. Toto bolo vypočítané, aby prúd išiel 300 mA približne, alebo nejakých 250 cez žhavenie. A trafo teda výstupné dajte kľudne sieťové, nie nič riešiť. Len varujem, na kostre môže byť fáza, keď to spravíte ako ja, bez transformátoru. Takže ak to niekto bude opakovať, dajte transformátor, ak nie, dávajte si pozor. A dúfam, že komukoľvek sa to podarí spraviť, sa mu to podarí dobre.